Bratislavská Petržalka je známa vysokou kriminalitou. V niektorých častiach sa však situácia výrazne zlepšila. Na panelákoch sa nachádzajú nápisy Dom pod zvýšeným dohľadom polície. Ide o výsledok spolupráce polície s obyvateľmi, ktorí si ochranu svojho domu zabezpečili pomocou elektromagnetických kľúčov a priemyselnej kamery. Týmto systémom v Petržalke zabezpečili okolo 290 panelákov. Obyvatelia tvrdia, je to obrat o 180 stupňov. Z domov, kde bola zvýšená kriminalita, sa stali jedni z najbezpečnejších. Elektromagnetické kľúče majú len obyvatelia domu, výťahár, poštár a polícia. Niekde sú namontované aj priemyselné kamery, ktoré nepretržite zaznamenávajú, kto vchádza do domu a čo sa deje na chodbách. To bol prechod vyslovene ako pre túto krčmu. Dneska to už nie je, lebo sa sem nedostane bez tých kľúčov. A jak sa zaviedol tento systém, tak v podstate vieme, kto nám chodí do domu. Odtedy je úplne bezpečné, ja neviem, o koľkej hodine v noci, kedy prídete o koľkej, tak viete, že tam nestretnete nikoho cudzieho. Tak takýto alarm sa spustí vo chvíli, ak sú dvere otvorené dlhšie ako 2 minúty. Zo štatistik vyplýva, že kriminalita v týchto domoch poklesla o vyše 60%. V objektoch v Petržalke, kde je tento zabezpečovací systém, tak vlastne nedochádza ku krádežiam, vlámaniam, alebo len v minimálnom množstve a zároveň tieto objekty sa nestávajú terčom rôznych vandálov. Riešime aj takú vec, ktorú sme nečakali, a to na čierno bývajúcich ľudí v bytoch, ktorí nie sú tam prihlásení. Takýto bezpečnostný systém vyjde jedného obyvateľa na približne 1500 korún, keď rátame jeden vchod, kde býva okolo 70 nájomníkov. Pre televíziu Markíza Andrea Záborská.